Predstavte si, že máte obchod s hudobnými nástrojmi na námestí a zrazu vidíte, ako k vášmu obchodu ide 20 detí z materskej škôlky, ktoré veľmi zaujme pódium, ktoré máte postavené pred svojim obchodom. Keďže je leto a chcete robiť maličké koncerty na oživenie atmosféry pred vašim obchodom a na vašom námestí. Vznikol z toho happening, ktorý asi zanechal tie najväčšie zážitky vo mne na veľmi dlhé obdobie. Skúsil som osloviť profesora Petra Michalicu, s ktorým mám, myslím, celkom dobré vzťahy. Pán Michalica sa bude venovať vybraným huslistom z našich základných umeleckých škôl, ktoré tu máme v regióne, a pomôže im v ich umeleckom smerovaní. Okrem toho, že tento naozaj svetoznámy umelec, ktorým disponuje naše malé Slovensko, je veľmi ochotný odovzdať svoje skúsenosti týmto mladým umelcom, tak vo veľkej miere pomôže aj pedagógom, ktorí vlastne vyučujú tieto deti. Základná umelecká škola v Spiskej Novej Vsi je škola so 75-ročnou históriou. Počas svojho vývoja sa vyprofilovala na plne organizovanú školu, to znamená, že má 4 odbory, hudobný, tanečný, výtvarný a literárno-dramatický. 19 rokov. Stretnutie žiakov s pánom Michalicom má obrovský dopad nielen čo sa týka zážitku pre toho žiaka, ale aj veľkej motivácie a privoňaniu k profesionalite. Keďže pán Michalica je uznávaný pedagóg vysokoškolský, tak žiaci majú možnosť pracovať profesionálnejšie. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Peter Šterbák. Pôsobím ako pedagóg huslovej hry v základnej umeleckej škole v Spiskej Novej Vsi. Keď som bol malý chlapec, tak moja prvá skúsenosť s Petrom Michalicom bola takáto, že mal Spiskej koncert, na ktorý som samozrejme išiel, a môj otec, tu náš pedagóg huslovej hry, po koncerte išiel za Petrom Michalicom a sa opýtal teda, či by nás si nevypočul na nejakej hodine. Potom neskôr, keď som bol starší, tak samozrejme, keď som študoval na konzervatóriu a následne na vysokej škole, tak som bol s týmto menom Petra Michalicu konfrontovaný. Samozrejme, že aj tí moji žiaci, ktorí začínali študovať hru na husliach. Musím sa priznať, že ma úprimne potešila myšlienka, ktorú mi adresoval pán Valkošák cez pána Rafaja v súvislosti s firmou Yamaha, a ktorí by chceli, aby som v Spiskej Novej Vsi urobil najprv kurzy, také konzultácie
pre deti z rôznych hudobných škôl, z ušiek, z okolia a potom ešte aj recitál. Priznám sa, že s takými kategóriami vekovými ja pedagogicky nepracujem bežne. Ja som predsa len orientovaný na doktorandov, vysokoškolákov, ale stretávam sa s týmito detičkami x krát v priebehu mnohých rokov na rôznych medzinárodných alebo národných súťažiach, napríklad Kocianova, Dolný Kubín a aj súťaž Rudolfa Orsága v Kremnici, kde sú tie rôzne kategórie detí a kde ako porodca častokrát potom musím tie deti aj verbálne, slovne hodnotiť. Takže tú problematiku vývinu takýchto malých huslistov dôverne poznám od toho porodcovského stola, ale pedagogicky sa len veľmi sporadicky stretávam. A práve za to som to chápal ako takú krásnu výzvu overiť si aj takýto kontakt, kde predsa len treba riešiť také elementárne záležitosti, ktoré už u vysokoškolákov človek ani nepozná. A prečo ma to tak lákalo? Lebo tie malé detičky majú čisté dušičky a veľmi sú úprimné. To hranie je nesmierne úprimné, častokrát aj neuvedomelé, ale to vôbec nevadí. Sú tam tie základné vitamíny, ktoré keď sa podchytia, hudobné vitamíny, tak tie detičky môžu byť správne vedené. A ak ja mojou skúsenosťou a mojimi poznámkami alebo nejakými vylepšujúcimi návrhmi môžem prispieť k tomuto vývinu, ktorý tak Slovensko potrebuje, tak to je to najkrajšie a najšťastnejšie, čo človek môže zažiť.